Hneď sekundu. Stretne sa Srbrus a Slovák. Srb hovorí, my máme múdreho slona, ktorý dokáže urobiť stojku na jednej nohe. Rus hovorí, my máme takých múdrych vlkov, že dokážu sami nakupovať. Slovák smeje a hovorí, my máme takú múdru opicu, ktorá streamuje a teraz aj šoféruje D. It feels like I'm skydiving when I text you. Rose petals on the floor outside your bedroom. Sunshine whenever you smile. Teraz sa nedostane donútra. Krydelka. Čau. Takúto som ti prinesol, takže si mi zamkol. Takže ja som celý áno. No choď do piče, budeš mať takúto, tá je lepšia. A tak aspoň, že nesítená. Hej. To tam asi nedám. Dáš? Nie je zle, kde budeš? Dziękuję chłopaku za twojego saba. Co kurwa? Hneď sekundu. Stretne sa Srbrus a Slovák. Srb hovorí, my máme múdreho slona, ktorý dokáže urobiť stojku na jednej nohe. Rus hovorí, my máme takých múdrych vlkov, že dokážu sami nakupovať. Slovák smeje a hovorí, my máme takú múdru opicu, ktorá streamuje a teraz aj šoféruje D. V hodine ideš loviť nejaké ženy D. Bro, kto to je? Ambisterm. Ambisterm, ahoj bro. Ďakujem ti za dve. Šéfko, čo ja môžem loviť? Ukáž mu. Bro, ja teraz môžem loviť tak akurát diviaky, alebo nejaké pštrose, ty koto. Pštrose, mne už rastú vlasy aj v hlave, vieš? Takže Maťo môže loviť pštrose? Pštrosov, ticho, chcel som povedať pštrosov. Môžem švábov loviť, pavúk. Tu máte normálne varenú kukuľu? Nie, to je menu A, OK. A tak vás ďalej poprosíme, menu A. Počkajte, ja som v lese z toho. Čo hovoríte na to? Ja som z toho v lese, ja neviem z neho vôbec nič. A si predstavte, že my sme z Dubnice a 120 km mi takto rozprávaš, ak ja som úplne onemel, si predstavte. Že ja to len tak sedím. To nevydržala ani 5 minút pri vás, ešte raz. A počkajte, pri mne či pri ňom? Dúfam, že len pri ňom. Počkaj. Počkaj. Počúvajte, ale nič. No, pokračuj. Dobre. Ešte raz vás poprosím. Objednávajte si, to vás rozsadím. Áno. Čo ti jebe? OK. Slečna, môžem? Tak ešte raz a pomaly. Box menu chceme aj Ačko, aj Bčko, aj Cčko a dvakrát ten burger Big Box. Ale ja tu nemám. Čo tu nemáte? Veď vy tu pracujete? Slečna. Počkaj, počúvaj tú myšlienku. Nechcel by som mať nechcel by som byť ani na baby, ani na chalanov, na nič. Proste nechcel by som mať orientáciu, vieš? Nechcel by som mať orientáciu a chcel by som len hrať. Hral by som a žral by som. O 3 ráno Marlenku, KFCčko, pičovinu, kokotinu, kurvovinu, vieš, suku, kurvu, piču, vieš, všetko by som žral, ty kokot. Tlsté 290 kg prasa, ale len za počítačom. Nemal by som žiadnu orientáciu, vieš? Necvičil by som nič, len by som proste prežral celý život a presedel a Nie, my to vyhodíme z okna. To si nehajte. To prišli. My sme hlavní. Dubnica. KFCčko, nikdy som mal KFCčko. Nikdy. Dobré tetovanie, kde si ma videla teraz, tu? Svaly! Počúvaj, ja sa s ňou chcem odfotiť. Nemám svaly, to je čo, ale ďakujem. Si zlatá, robím si srandu. Počúvaj, nemám svaly, ale možno raz budem mať. OK, nebudeme zdržovať, lebo je za nami auto. Čo? Nič ťa nejdem, prestaň. Že čo ma ide? Že dobré svaly, to si ešte kokot nevidela. Ahoj, to si nechcela počuť, co je kokot. Čo ti jebe, ty si kokot. Chcel som jej to povedať. Neviem, niekedy mi jebe čet. Nie, nebudeme klopať, čak mi dá hardpart, ty kokot mi zlomí ruku. Tak to ma poťahne, ty kokot. Si mal zaklopať, je dobrý ako. Zlomí mi ruku 100%. Zlomí ruku. Nebudeme robiť zle. Zdar borci, jak sa vede, je prdiel se na vás koukať. Ahoj. Veronika, kľud. To je tu nejaké lacné. To kde sme? To je Bratislava, okej. Páči sa. To je dobré za tú srandu, dobre? Alebo alkohol. No, že nemáš nejakého jointa alebo alkohol, ja hovorím, že ty máš koľko rokov? Čo ti jebe, no daj fotku dáme. A však to je druhá ty kokot, my sme spolu fotku. Áno. Ale však jedna bola na piču, lebo no daj, dáme fotku. Čo ti jebe, ty si
fajčieť, ale nebudeš fajčiť. Zajtra nefajčíš. Jasné. Kurva, daj na to ruku. Áno, dám. Počúvaj, jak ma ojebe, ešte neviem, jak to zistiť. Kamarát ti ho napíše, či fajčil. Normálne napíš mi na Instagram, jak fajčil, dostane